Brankár. Začal sa druhý polčas zápasu 10. kola seniorskej 4. ligy medzi FC Rondel a FC Teraz. Trojgólovým rozdielom 5-2 vyhrávajú hráči v fialových dresoch FC Teraz. Zakončenie FC Teraz hneď v úvodu druhého polčasu. Autorom oboch bol Matias Galis. Aj so šťastím v prebiehajúcej 3. minúte znižuje Rondel na 3-5. Autorom gólu Peter Dvořčík, pardon. Oliver, poď ďalej. Daj Brankárovi Feťa, nech to rozhra. Čas. Áno. Teraz môžeš dať hostia jednu. Dobre, to sú 4 minúty. Zatiaľ sme v druhom polčase videli jeden gól. Keď Rondel znižoval na 3-5.
Replay FC Rondel. 5 hráči na polovice supera. Z toho zakončenie, ale iba roh. Začala sa 6. minúta druhého polčasu, alebo ak chcete 31. minúta zápasu 10. kola seniorskej 4. ligy medzi FC Rondel a FC Teraz. Aktuálny gólový stav je 3-5. Na fauli 0-0. Roh je roh. Pekné akcie v rýchlom slede na oboch stranách. Skóre sa nemení. Faulov má zatiaľ stretnutie veľmi slušný priebeh. V druhom polčase bol jeden faul na každej strane, v druhom práve prvý na strane FC Rondel. Oliver, poď ale ešte až za čiaru. Dobre, díky. Brankár nemohol hrať, inak by to bolo dvojité hranie. Roh je roh. Jak urobil perfektne, keď vyšiel spomedzi dvoch hráčov. Ťukol si to s Matiasom Galisom, ale jeho prihrávka bola veľmi dobrá. Hraj, stále bre! Aspoň na tú čiaru. Powerplay FC Rondel, ktorý prehráva síce o 2 góly, 3-5, ale dokonca stretnutia je ešte dosť času. Ako 15 minút. A petička skončila na tyčke bránky FC Teraz.
tlak Rondlu zatiaľ gól nepriniesol. Matias, od teba? Áno, žitu trošku. Tvrdá strela Ríša Urička skončila iba na pravej tyčke. Stále 3-5 z pohľadu FC Rondel, ktorý mal v ostatných chvíľach viac hry. Do konca stretnutia zostáva necelých 15 minút. Powerplay. Sedem, 9. Nepodarená rozohrávka skončila na hlavkách hráčov FC teraz. Takmer z 3/4 ihriska trafil Peťo Pobijak prázdnu bránu a zvýšil na 6-3 z pohľadu FC teraz. Daj, lopta! Výborný zákrok sama Pistovčaka, ktorý to skúsil aj rýchlo kopnúť na bránku FC Rondlu, ale jeho pokus nebol presný. Pekne, čisto, čisto. Od brankára, od brankára. Za pol minúty je do záverečnej sirény. Rondel prehráva o 3 góly, 3-6. Out, out. Opäť powerplay FC Rondel.
10 minút a 15 sekúnd do záverečnej sirény. Stav stretnutia 3-6 na fauli 1-0. Stále pri lopte hráči Rondla. Iba bočná sieť. Fialový. Už bol mimo ihriska. Zlú loptu prevyšal Urička. Pracoval Peťo Dvorčík. Pri lopte sú tak hráči v bielých dresoch, hráči Rondla. A opäť sa pokusia zahrať powerplay. A ešte čo si urobiť s gólovým stavom stretnutia, ktorý je z ich pohľadu nepriaznivý 3-6. Necelých 9 minút do konca. Zakrná fauli, hnusné. Tu sme. Jožko, stávaj, krič! Kde? Na fauli 1-1. Na góli 3-6. Do konca 8 minút. Teraz si dvaja hráči Rondla nerozumeli a bol z toho iba out pre FC teraz, ale už ani to neplatí. Branka! Hraj, lopta! Kdy bol gól? No. Čistý gól chytil brankár petou alebo spodnou časťou chodidla. Po zakončení Ríša Urička. Oliver Seman nepretlačil loptu pres Matiasa Galisa a rovno rozohral aj roh Rondlu. Sebec pobijak. Hraj, lopta. Hraj, stále vre. A pol minúty do konca stretnutia, ktorého aktuálne skóre je 3-6 na fauli 1-1.
Je brankár, je brankár, je brankár. Mure Pistovček a Galis pri lopte Oliver Seman a jeho priame zakončenie, ale mimo bránky. 4 minúty 20 sekúnd do konca stretnutia, ktorého stav je 3-6 na fauli 1-2. Myšlienka dobrá. 3 minúty do konca. Stále o 3 góly. 3-6 z pohľadu FC Rondel. Raj, vyhodaj! Out je out. Raj. Out je. Na fauli remíza 2-2. Powerplay FC Rondel, ktorý má určite lepšie držanie lopty v ostatných minútach, keď sa hrá predovšetkým na polovici FC teraz, ale zatiaľ sa im znižiť skóre nepodarilo, stále je to tak s trojgólovým mankom na FC teraz 3-6. Roh. Minúta 36 sekúnd do záverečnej sirény. Rondel opäť nasťahovaný pred bránkou. Chce teraz rovnaký obraz ako ostatné minúty, ale nie streliť gól. Chýba im finálna prihrávka, ktorá by prekvapila brankára FC teraz. 45 sekúnd do záveru. Z tohto zakončenia nebude gól. A FC teraz si ide o ďalšie víťazstvo. Na
nabitom strede štvrtoligovej tabulky. 10 sekúnd, posledná akcia stretnutia zrejme. A ešte roh. Ďakujeme za pozornosť a napriek úpornej snahe FC Rendul sa im v druhom polčase, ahoj, nepodarilo gólovo dotiahnuť na FC teraz, ktoré vyhráva 6-3. Ďakujeme za pozornosť, vidíme a počujeme sa už zajtra z ďalších prenosov druhých polčasov.